Pre tento rok bol vypracovaný a mestským zastupiteľstvom schválený plán oprav cestných komunikácií, chodníkov, parkovísk a spevnených ploch na území mesta Vranov nad Topľou. Väčšia časť naplánovaných oprav už bola zrealizovaná v jarnom a letnom období. V týchto dňoch mesto dokončuje opravy posledných úsekov zahrnutých v pláne oprav. Na ulici Na Hrunku bola ukončená oprava pešej komunikácie pri autobusovej zastávke. Zároveň na tejto ulici prebieha oprava výtlkov. Na sídlisku Okulka boli dokončené stavebné práce na spevnených plochách a oprava chodníka za bytovým domom Kve. Na sídlisku Lúčna bola zrealizovaná oprava cesty pri novovybudovanom bytovom dome. Zároveň sa na ceste opravuje rigol, v ktorom má byť vymenená dlažba. Vybudovať sa majú aj nové šachty a staré budú opravené. Na sídlisku 1 sa zrealizovala oprava cesty a chodníka na ulici Janka Kráľa a ulici Ondavskej. Zároveň má byť na tomto sídlisku opravená aj vnútrosídlisková komunikácia. Dokončená bola aj oprava plochy pri Mestskom dome kultúry. Do konca tohto roka je ešte naplánované aj vyštrkovanie cestnej komunikácie vedúcej ku kláštoru na Lovnici. V rámci havarijných stavov sa v tomto období opravuje cesta na Erksovej ulici na Viniciach, kde došlo k jej zosuvu. Súčasťou opravy je preto aj vybudovanie oporného múra. Celkovo bolo pre tento rok vyčlenených v rozpočte mesta na všetky naplánované opravy ciest, chodníkov, parkovisk a spevnených plôch 257 000 eur.